pred 5 rokmi objala dceru a odvtedy na ňu márne čaká. Zlatica Kušnirova neúnavne bojuje za Martinu a jej snúbenca Jana Kuciaka. Kde berie silu? Čo si myslí o dokumente, ktorý práve ide do kín a cíti ešte podporu verejnosti? Na to všetko sa jej budem pýtať v našom štúdiu. Som Julia Zelenková a toto je 24 podcast. Pani Kušnirova ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. Ja ďakujem vám za pozvanie. Dobrý deň. Uh, je to už 5 rokov od toho ohavného činu a v Bratislave, ale aj v iných mestách na Slovensku si to budeme pripomínať rôznymi spôsobmi. Budú besedy, premietanie filmov, krst knihy a podobne. Ako po tých 5 rokoch znášate túto celú situáciu? Vládzete ešte o Martine rozprávať? Vládzete sa stretávať s novinármi a odpovedať na otázky? Áno, lebo aj teraz, hej, keď to také bolo trošku viac toho, hej, že aj ku nám chodili, aj keď teraz za tieto 2-3 dní, tak je to také veľmi náročné, ale zase na druhej strane si to veľmi cením, že sa na nich nezabúda, hej, lebo ja by som si mohla doma rozprávať tam v mojom okolí a proste nemalo by to, by to žiadny efekt. A takto sa aspoň ľuďom pripomína, aj keď si myslím, že mnohí na to zabúdajú, alebo už to je také dehodnustujúce, keď tam sa niečo o nich napíše smajliko a proste hoci aké komentáre, že... Stretávate sa aj s takýmito áno, komentármi? Áno, je to také trošku smutné, aby som povedala, mi tých ľudí ľuto. Aj si to nejako všímate, keď niečo. Také no, prečítam to, ale už som sa ako proti tomu obrnila, lebo zo začiatku jak bola tá invazia, na mne tie všelijaké listy a toto, teda dávky a toto. Tak ma to dosť smaralo a tak som si povedala dosť. Keď som prežila ich smrť, tak toto má akože nedobije. To, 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 to je zlí ľudia, zlé komentáre týchto ľudí, že nie. Že prečítam si to, niekedy sa aj zasmejem, bože, daj mu zdravý rozum, hej, že takto si ja poviem sama pre seba. No vy ste dosť aktívne na sociálnych sieťach, vám to pomáha v tom boji? Áno, lebo to potrebujem dať zo seba. Možno tým, že kuciakovci sú dvaja, ja keďže som sama, tak potrebujem to nejako vyventilovať, dať von zo seba. A na druhej strane, možno niekomu leziem na nervy, že to stále pripomínam, ale proste to, čo sa im stalo, to je neodpustiteľné, hej, že, že takto brutálne v dnešnej dobe, hej, 21. storočí a demokratické spoločnosti zavraždí sa a ešte aj jeho snúbenica, budúca manželka. Čo vám najviac na Martinke chyba po tých 5 rokoch? Telefonaty. Okay. Te si stále volali. Spolu a teraz nikto nevolá, neviem, komu zavolať. An také bežné veci, ktoré ste preberali a podobne? My sme všetko preberali, aj také maličkosti, hluposti, a čo sa doma udialo, lebo keď ona niečo. Okrem takých intimných záležitostí, my sme nám zájom boli prečítaní. Sme tak boli na sebe naviazaní, že keď dačo sa aj také bolo, ona mi zavolala, že mami, nemáš mi čo povedať? Nie. Ja, to posledné bolo pondielok predtým, jak sa to stalo. Ja som zobrala uverzne bankovky 2000 eur a ona mi volala cez deň trikrát. Mami, mám blbý pocit, aký blbý pocit, nie sa ja spýtam. No a pritom ja som bola doma a ona doma v mači. Nemôžeš mi čo povedať, nie, nemám ti to, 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 čo povedať, nie. No dobre, ja volám Madamovi Lukášovi, oni mi povedia, môžeš volať komu chceš, oni ti nič povedia. Oni boli, hej, preč. No ja som pošla do bankovky, keďže už som z banky nemohla mladý, malý príjem a toto zobrať úver, chcela som mať istotu, že budem mať dosť na svadbu, som zobrala bankovky. No ona to normálne na diálku cítila, dotedy ma tak to nabadala a volala, tlačila na mňa, kým som jej nepovedala. Hej? Ona mi povedala, že okamžite to pôjdem vrátiť. Vám dobre, ale až po 5. maju vidíme, ako vyjdeme s peniažkami, potom to pôjdem vrátiť. Že aj na diálku sme na tak navzájom boli prepojení, že... že a dali že mi... ste niekedy aj na jej rady, keď vám niečo povedala? Áno, dala som, ale aj tak som potom trošku po svojom urobil, lebo my sme také obidva boli skoro rovnaké. Hej, že to ona do mi hlave... sice... hej, také svojské svojím spôsobom, hej, že ona takú skoro mala povahu ako ja bolo vlastne to, čo sa vraví, že spriaznená duša pre ano, vás? Áno, to veľakrát také bolo. To raz tak, to ešte som pracovala na pošte a proste zomieral nám psík, hej. A ja som nemohla dýchať, ona tiež mi volala, mami, mne je zle, ja nemôžem dýchať, ja si mám Martina, asi mám infant Martina, i ja, hej. No a nakoniec sme zistili, a to presne bolo o pol štvrtej, a o pol štvrtej bolo i jej zle, i mne je zle. Nakoniec sme to zistili, že to psík nám to končil, hej, a proste sme s ním obidva boli, my sme obidva také psíčkarky, mačkarky, hej, že máme radi zvieratá. Hmm. Ona chcela byť vždy archeologičkou, vždy sa tomu chcela venovať. Ona tak podľa toho, aké mala obdobie, diepy za takéto veci, vedy ju strašne bavili, ale celkové sa učila dobre. Ona skôr na policajtka poli, chcela byť. To od malička sledovala kriminálky a takto, keď sme pozerali ešte taká volatíne džerka, hej, a ja som proste sesnila, to nie ten, ale ten vrah a to nie je to, toto, no mami, ty to nevidíš, nie. A po šarísky poviem, však kúkame na to obidva. No však hej. No a ja som to proste, nevyznala som sa tak v tom, jak ona mala taký inštinkt, alebo taký odhad, nie neviem, jak to za povedať, že ona to povedala, presne tak to dopadlo, hej, ten dej, jak to ona predpokladala. Že mne to da, jak, no, pozerala som, pozerala, tak som mala z toho zmetok, hej, že čo vlastne, ktorý je vrah, alebo takto, bo radi sme pozerali kriminálky obidva. A ju vtedy ale neprijali na policajnú akadémiu, myslím, že nie, tak to bolo. Ju, nie, nie. A ako sa z tej policie vlastne takto presmerovala na tú archeológiu? No tak to vtedy, ak ju neprijali na tú policajnú uh -huh. akadémiu, ona mi volala hneď potom, jak bola a hovorila, že mami, že to nevyzerá dobre a že prečo nedala si tie skúšky, že skúšky som dala ale že sú tu takí, ktorí mali ťaháky, proste opisovali, títo prehľadali skúšajúci, alebo čo dávali na nich pozor, hej. A boli tam takí chalani, čo sa chválili, že mali maturovali na štvorke a že tu už majú isté, že sa dostanú. No a oni vtedy to už neboli mená, ale také čísla mali študenti. A ja som Martina, svoj si to tie kódy, či na stenke, či kde to tam nedám vyvesili tých študentov, ktorí akože boli úspešní. Ona mami nie, lebo ja viem, že aká ty si a ty by si potom tu po celom Slovensku to rozmozavala. No, takže ja som napísala aj na policajnú akadémiu, aj na policiu, na uh, oh, bože, jak sa to volá? No. ministerstvo vnútra? Áno. Uh -huh. No a že mi prišla odpoveď, či mám dôkazy. No dôkazy som samozrejme nemala, ale myslím, že potom o 3-4 roky prišli na to, že tam boli viaceré, že takto udali, potom myslím, že nejaký problém bol s tým dekánom alebo profesorom, neviem, kto to taký bol. Lebo ja som sa snažila, že akože ja som nechcela uplatok dať, ale proste nejakú pozornosť, hej, fľaško, aby toto, hej, že bola prijatá, Martina mi povedala, že v žiadnom prípade. V žiadnom prípade, no a potom povedala, za nejakých okolností tam nechce ísť naspäť, lebo to je zle, to, to je, z toho navracanie, nie. No tak išla na archeológiu, dala si e, no, ako prihlášku aj na do Trnavy na Pravnícku, ale povedala, že skôr sa vidí v tej archeológii. A, tam, a našla sa v tom áno, ju tá a tam práce? ju prijali bez skúšok, takže išla tam. Čo na tom najviac bavilo, naplňala aj práca? Áno, áno. Ona strašne to, keď prišla domov a mala skúčky a to tie haldy papierov, a keď som len takto prilistovala, kúkala tie čísla, ako hej, letopočty a toto a všetko kolo toho a také výrazia pre Boha Martina, ty to dáš, no keď ma nebudeš vyrušovať, otravovať, tak to dám, hej. Takže takto dala to, hej, že mm -hmm. bavilo ju to celkovo. Aj ten terénny prieskum a takéto veci. Áno, no ona bola doma naučená aj taký tvrdopracovať, keďže sme mali 100 zvieratka, takže žiadne také, že nevedeli, ak sa to chyta do ruky alebo čo sa s tým robí. No a takisto i v teréne, lebo väčšinou, keď išli na ten, ako, jak to oni volali, na plochu, na plochu, no tak väčšinou mali takých brigadníkov, kadejaky, no a boli tam aj Romovej, aj všelijaky, no a poslednýkrát u nás, jak bola v Žubčanoch, a to vždy prišli s tou kolegyňou, spali u nás, boli u nás, počas toho, že my nemuseli nikde platiť, chodiť po privátok, tak boli u nás, no vtedy povedala, že aký majú problém, hej, že nechcú pracovať, raz je im zima, raz toto, že sa stále vyhovarajú a že Martina bola na nich taký drič. No jak skončili ten výskum, a ja príde domu a priniesla fľašu vina, dezert, kvety. A ja hovorím, to kto ti dal? Takže ty Romov, jak odchádzali, to že jej kúpili. Hej. že oni to tak chceli veľmi robiť a že pritom nie tak jemne, že náhodou tam mohlo dať čo byť, aby to poškodili. Hej, že keď robili, tak robili až, robili až veľmi a keď nie, tak že posedávali. Že Martina vždy vedela, jak na nich, že by pracovali tak akurát, jak trebala. Že nakoniec jej poďakovali a povedali, že... Si s nimi nej... vytvorila taký svoj tým. Áno, a povedali, mm -hmm. že takú by si prijali. Takže tak. No a jedna z tých verzií na začiatku bolo práve to, že to mohla byť aj Martinina práca. Ako vám to vtedy padlo, keď sa aj toto rozoberalo? No ja som bola v toho v šoku. To najprv ma upozornil Roman Kvasnica a potom už aj novinári nabehli. A bola som z toho v šoku, že čo to vidíte, teraz sa to potvrdzuje, že Kočner to tak zosnoval, aspoň čo som vnímala na súde že nikdy v živote nič, lebo ona tie artefakty nosila domov. No a my máme aj rotánok, aj máme také garáž a proste my to voláme taká sípka, hej. A nosila to od krabici, od banánoch. A vždy mi povedala, že nech s chlapcami čakám, že musíme to poodnášať z toho auta, čo mala všetko zabalené pekne v papieri. No viem, že raz sme to takto dávali a tak na vrchu bol také malé. A Martina, čo tu máš také malé, hej? A tam bola taká to by mi pripadalo, je čierna bridlica alebo niečo také. Je, nie, aké to pekné ostre. Ona to nechytaj, to je 4000 4 ročná sekerka. A ja sa jej ešte opýtam, a kde má to tu na sadu? Nie, jak to, hej, že jak to rúbali? Ona, mami, ak to bolo pred 4000 rokmi to polož, ani sa toho nechytaj. Takže my sme sa nemohli toho ani dotknúť, nie to, že by ešte niečo predala, lebo takto to, to vôbec nie. Ona vôbec nie taká. Ona nikdy v živote nejak tak, takým smerom sa neuberala, neuberala, že by také veci robila. Vy dokážete byť ešte aspoň niekedy šťastná teraz vo svojom živote? Nie, to len tak. Na, na trošku, hej, keď niečo dobré príde do života, nejaké dobré veci, tak myslím rodine a tak, ale to len taká momentka a hneď potom človek nejak tak upadne do takej letargii alebo do takého smutku. Lebo jednoducho sa to nedá, aj keď niekedy idem niekde, hej, že tak no ani nie, už odkedy sa to stalo, ani chodím, ale mám také kamošky tri chodíme, ale už, už teraz ani nechodíme, taký sme išli na kávu a teraz jeden mesiac u jednej na kávu, druhý mesiac u druhej, odkedy sa to stalo, ja neidem, tak to medzi ľudí, že nepovedali, že zjak na mne hovorí alkoholička, pijačka, že pijem alebo čo. Tak vždy sa takto stretávame, tak trošku toto, tak sa teším, že sa porozprávame, že sme také dobré dlhoročné kamošky ešte z pošty. Takže tak, máme také, hej, dobre, také rodiny rodine sa porozprávame, proste takto si trošku akože vydám zo seba toto všetko. I mám tam takú dobrú susedku, sesternicu, takže tak toto ma tak trošku a vy ste aj profesionálny rodič. Zároveň no. to vám nejako pomáha, že sa staráte o iné deti? No je to veľmi náročné. Aj po fyzickej, aj po psychickej stránke, lebo ešte kým sú tie deti zdravé, tak len cez deň funkujete. No ale keď príde choroba, tak musíte aj im noci, hej bohužiaľ. No ale na druhej strane ma to zamestnáva na toľko, že menej sa umáram ako týmto, hej, že nemám času, lebo to stále musíte, hej, dávať pozor, proste starať sa o to, jeden toto chce, druhý toto, potom sa bijú na hračkách a takto. Proste vždy musíte byť v strehu, hej, pri tých deťoch. Nedajú vám, dá sa povedať, kedy ani vydýchnuť. Ale vládzete. Zatiaľ ešte, kváľa Bohu, áno. Už, je toho veľa, tak to už si tak povzdychám, hej, ale potom si poviem, oni za to tie deti nemôžu, hej, že... A nejak mi dávajú aj silu a energiu, je to také krásne, keď sa hrajú, hej, tak chodia po izbe a z ničoho, nič sa pýta na ruky a príde a ja že, no čo je? A my dá pusom hovíme, toto no, to je nadhera, to je, to je viac, jak všetky peniaze sveta, hej, to sa, ne, to sa nedá zaplatiť také dačo. A vy, keď ešte vlastne Martina s Jankom k vám chodievali a ochodívali pomerne často, aj ste sa asi rozprávali o tej jeho práci, niekedy ste sa aj možno obávali, že mu niečo hrozí, alebo, alebo nie? Vy ste spomínali, že vlastne hovoril, že, kto, vlastne, že on sa toho nebojí v podstate. Stále som sa o nich bala. Lebo ja som sa veľmi zaujímala o to, čo robia. Keď som im tak večer, som sa o nich bala. A zároveň som nemohla spať, som im volala. A vodzi, kedy 11 hodina Martina, že čo je, nie? Takže Janko píše, ona mu to kontroluje. Vždy som sa smiala z Janka, že tri vysoké škole, čo mu kontroluje, štvrdé, meké, iné. A on, že ma počuje. Bala som sa, lebo som vedela, čo robí. A keď som sa pýtala, že čo, že keď prídu domov, my povedia, že nemôžu rozprávať, že majú podozrenie, že ich odpočúvajú. Mami, prídeme domov, ti povieme. No tak povedali, čo mohli, hej, o nehovorím, že všetko, ale strašne som sa bala. Strašne. A oni takto, že ani nejak to veľmi neviem, nie že podceňovali, ale nejak sa toho nebali. Neverili, že sa to môže v dnešnej doby, v dnešnej spoločnosti toto stať. Vy ste napísali 9. februára na svojom profile, že pred 5 rokmi som poslednýkrát obejala svoju ceru, keď išla domov za Jankom. Odtedy umárne čakám i s Jankom. Vy si ten deň pamätáte, áno. ten 9. február? Áno, o pol šiestej večer odchádzala s tým služobným autom. Tu má, neviem, jak sa to volalo, také auto, také niečo jak dodávka. No a keďže ja aj moja mamka sme jej robili, ako sa hovorí, výbavu, hej, to vždy som jej podala, Martinka, zober niečo do toho auta, to je veľké, dá sa naložiť, nie, že potom budeš musela platiť auto, nejaký kamión, lebo komplet výbavu som jej, hej. A ona, že nemám, ja to neberiem, ja to nemám tam, kde dať, ja mám, toto si zober a tam aj keď zíbzi do izby preložíš, nejak to zakrieš, ale zober si to, to je tvoje, ber si to, hej, že keď už potom budeš mať hotové, keď bude svadba. No vtedy sme to kladali do okta, poslednýkrát sme sa rozúčili, ale to, toto už som spomínala viacka, že mali sme takého ostrého psíka, my sme ho volali Jovi a on strašne rád mal Martinu, hej, proste. Ja som mu dala len žrať a proste mohla som mu dať vody, maximálne ho pohľadiť. Ale Martina, keď mal kliešťa, Martina ho strihala, bo mal takú srdc, Martina mohla s ním robiť, čo chcela, hej. A vtedy to boli také zasúvacie dvere otvorené, my sme s chlapcami nakladali tie veci a on tak s lapkami na aute a to je, chcel vyskočiť. Aj, aha, Martina, čo by chce ísť s tebou? Ja hovorím, mami, nevím, Míš, čo, nechceš ho, chceš sa ho zbaviť? Ja hovorím, že nie, a on naozaj kňučal, a chcel nastúpiť do auta. A ja jej hovorím, Martina, však ho zober. Nie, mami, máme deravý plotky keď náhodou s Jankom pôjdeme do práce, utečie, budú problémy, ešte ho niekto odchytí, alebo niečo sa mu stane, mami nie. A odtedy si to tak vyčítam, že mala som jeho na, na silu hodiť do toho auta, už možno keby ho mala bavte, už by ho nevyložila možno, že by to bolo dopadlo ináč, lebo on bol taký ostrý, hej, že ona presne vedela, ona, ona, aj keď sme mali mačky, aj perské, takto, hej, že keď to zviera vydávalo zvuky, tak pre mňa to bol pes mačka. A ona presne vedela, že ktor kedy, ako breše, či niekto ide, či len tak, či na seba navzájom, že ja Martine, jak to vieš, ty to nepočuješ? No nie, ja to nepočujem. Ja som počula psa ako takého, hej. A nie, že som to vedela identifikovať, že prečo a ona to strašne také veci vedela, tak si myslím, že keď možno bol ten Jovi tam, že, že, by boli ostražití, bo jednak by keď tam boli 5 krát či 6 krát Marček za sabo a to tý, že keď by boli, boli, tam, hej, ak ich sledovali, takže Jovi by bol najprv štekal, potom možno keby mu niečo urobili, bo on bol taký agresívny a keby vedel, hej, že sa blížia k domu a, a potom by možno aj Martina bola v strehu, že by ho nedal, alebo niečo sa mu stalo, bo on by zase tak, že by utiekol a neprišiel naspäť ku nej, to by nie. Možno by si pobehal tam po okoliu, ale vrátil by sa naspäť. Tak, tak si si veľakrát toto vyčítam, že asi to bola chyba, že mala som jej toho Joe ho nanútiť do auta. Asi by ste si nemali robiť vyčitky, pretože vy aj keď veľmi krátko po vražde ste boli schopná ísť na tie pódy a, a rozprávať o nich a to by možno zvládol málo kto na vašom mieste. Čo vám dávalo silu vôbec rozprávať o tom? Viete čo, možno týmto, že som dlho bola sama bez manžela, hej? Že sme sa takto, ona aj si nejak sklbili, museli sme, jej. Už či sme pracovali doma tvrdo, okolo toho gazdovstva, oni mi pomáhali, alebo tak celkovo, lebo bolo to ťažké bez oca. No a tým pádom som si povedala takto, že musím. Lebo keď mi manžel zomrel a vtedy som ja akože lamentovala, toto moja mamka mi povedala, nerob, nenadávaj, neplač, pán Boh sa takto rozhodol. On vedel, že ty budeš za oca i za mamu. Tak toto ma nejak tak to, vždy nabada, že oni dvaja, ako bolo napísané v tej knihe umlčaní, že už sa braniť nemôžu, nemôžu robiť nič. Hej? A že teraz je to na mne, ako na rodičovi, na mne, na kuciakovcoch, že sme to či už na súdok, či už celkovek, kde ako dobojovali za nich. Že si myslím, že svojím spôsobom to aj Martinka odo mňa očakávala, lebo asi tri týždne predtým mi, alebo neviem, či to bolo na Vianoce, jak boli, ta, asi na Vianoce, bo to bol tam aj Janko, tak sa ma pýtala, že čo by som robila, keby ich hodne uniesli. A ja, Martina, že čo také som Mariny splieta, čo by som mala urobiť. No ja sa ťa pýtam seriózne, čo by si urobila. A ja on však vie, že nemám peniaze, nie? A on ja teraz nemyslí na peniaze. No a ja jej hovorím, na čo myslíš? Ja sa ťa pýtam, čo by si urobila, keby nás uniesli. No takže by som zmobilizovala celé Slovensko, alebo nie viem, neviem, neviem, teda to ti neviem povedať, to už by som potom vedela, hej, čo by ma napadlo, alebo by som išla ďalej a určite by som vás hľadala, aby som apelovala dovtedy, kým, kým by som vám nepomohla. Takže toto mi tak rezonuje, že ona to odo mňa svojím spôsobom s Jankom očakávajú. Lebo tým pádom vedia, aká som, hej. Takže čakajú, že akože neviem, či pomôžem, či, či jak to mám povedať, ale proste, že neustanem asi tak. A darí sa vám ten boj bojovať zatiaľ? Zatiaľ áno. Prídu chvíľa také, že oh, ale tak, da jak sa skonsolidujem, asi poviem, nie, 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 otrasiem a nie. Kým žijem, dýcham, musím za nich bojovať. Je to moja povinnosť matky. Ako teraz vnímate ten proces, ktorý prebieha momentálne ten obnovený? Pribudli tam nové dôkazy? Očakávate iný výsledok? Chcela by som očakávať. Trošku sa bojím, mám obavy, ak to dopadne, či to nebude tak aj vtedy ten prvý rozsudok, ale dúfam, že nie, bo dosť tam no, nové dôkazy aj musia to e, robiť, čo im najvyšší súd na líňaj koval, tak dúfam, dúfam, že nie. No neviem, očakávať sa dá všetko, hej, ale tak sa nadejam, že dúfam, že to dobre dopadne. No, dobre ale akože bude spravodlivosti za to nebo dobre, to už nebude nikdy. Čo vám z toho procesu teraz príde také, že by mohlo priniesť tú zmenu? Ktoré konkrétne dôkazy možno? Tak tam veľa toto, pán Mikolaj, tam či je IT, stanice a toto tam dokazoval, to už, už som mi pozapomínala, lebo to je toho strašne veľa, ale že sú tam nové dôkazy. Čo ma najviac tak trošku vytočilo, že Kočner tam aj Martinku sledoval a zo súdu ma vylúčili, pretože útok bol na Janka, nie na Martinko a teraz sa kvázi dokázalo, že Kočner aj o nej vedel, hej, že že to nebolo tak, jak to bolo povedané, že aj jak pán Čížnár, že bola nesprávny čas na nesprávnom mieste a všetky toto ja som od začiatku tvrdila, že oni síce nepovedia, že išli na dvoch ľudí, hej, že išli len po Jankovi, keďže sa im to teraz dokázalo. o to viac by im bolo priťažilo, hej, že mali zamer aj na Martinku. Ale to je tak asi zhruba, aký som povedala, že idem vykradnúť banku, ale mi treba len 10 tisíc eur. No a bolo na stole 100 tisíc, tak zobrala som všetky. Už keď ma máte osúdiť, tak ma za tých 100 tisíc, nie za 10 tisíc. Takže takto, že trošku ma to mrzí, že nie, že kvôli mne, že ma vylúčili, ale že tak, jak ona, aké by tam nebola. Hej, že teraz sa len staré rozpráva o vražde Jana Kuciaka, o tých prokurátoroch, čo ešte ani k činu nedošlo. Ja viem, že to je už ako po právnej stránke, je to už čin, ale že ju vylúčili troška, sa ma to dotklo a ma to veľmi, veľmi mrzí. Teraz na tieto pojednávania chodí menej novinárov ako na, na to prvé. Cítite ešte podporu verejnosti? Mm -mm už nie tak, jak bolo takedy nie. Už to, už to, upáda, už ľudia zabudajú. A jak som spomínala na začiatku, že doslova sa niekedy smejú, nadávajú a proste takto. Nie, to je, už, už, je to slabé. A čím to podľa vás je? Ľuďmi. Ľuďmi ľudia, ľudia sú takí nejakí... Ja neviem ani, nechcem teraz nikoho uraziť, ale proste upadajú nejak na duchu, nejak na charaktere, alebo ja neviem, neviem, neviem. Nemalo by to tak byť. No, bohužiaľ. môže niečo ten film, ktorý ide práve do kin zmeniť? Dokument? To, o to by Marke. som chcela, že by to zmenilo. No, neviem, aká bude od jak ľudia na to pôjdu pozerať alebo nepozerať. Preto vždy, keď boli také nejaké zlé chvíle alebo útoky na mňa, alebo ešte keď na mňa, tak jak som hovorila, že mne to už nerozčili. aké náhodou niekto začne nadávať akýkoľvek spôsobom, už či na Facebooku, alebo nejak takto na Janka, na Martinu, tak vtedy sa neviem kontrolovať. Ale vždy som takto hovorila, že keď som tak mohla zverejniť zo spisu tie, jak by som to povedala, závery, jak tam ležali vo vlastnej krvi, Hej, že by si to každý uvedomil, že keby čo keby tam bolo jeho dieťa, brat, sestra, otec, mama, ktokoľvek hej, z rodiny, že či by takisto ľudia reagovali, pristupovali ku tomu, či by tiež tam dávali smelíkoch a nejaké také dehodnestujúce komentáre, že či by tiež takto, keby tam bol niekto, len toto som chcela poukázať, že by videli, čo o čom sme prišli, akým spôsobom oni zomreli, že tu nebolo len tak, hej. No, však stávajú sa aj teraz. Každý deň pomaly niečo sa stane, nejaká vražda. Je to je v afekte, sú tam vždy nejaké toto, ale toto bola politická vražda a posledné v živote, čo videli, boli hlavne pištole. Takže toto ma tak mrzí na tom všetkom. Vy si myslíte, že stále ešte Slovensko v takej situácii, že by opäť mohol byť nejaký iný novinár zavraždený? No teraz všetko, ak to tá situácia vyzerá, tá celá aj spoločenská, aj politická, si myslím, že... No, nech zavaruje Boh, že ich sa to zopakovalo. Vy ste rozčarovaná z toho? Ano, ako všetkého. dopadlo to všetko? Áno. Áno, očakávala som, že fakt tá ich smrť bola zbytočná. Že ľudia, teda na námestiach som fakt myslela, že ľudia precitli, že si uvedomili, že teraz, tak to poviem, možno budú zase na mňa nadávať, že nejakým spôsobom každý bude tak chcel sa priblížiť k tomu, akí boli oni, takto začať žiť alebo takto vychovať svoje deti. No nejak nič to. Nič. To, toto tam na začiatku potom to všetko išlo do stratená. Čiže vy to vnímate ako úplne zbytočnú vec. Áno. Aspoň teraz momentálne mám taký pocit, že to škoda našich detí. Hej, a že to dá sa povedať, že ich smrť nemala pomaly žiadny efekt. Čo očakávate od tých predčasných volieb, ktoré prídu? Ťažko sa k tomu vyjadriť. Neviem. Sledujete politiku? Áno, sledujem a rozšilím sa. <laughs> sledujem, ale už teraz v poslednej dobe ani to nie, lebo potom zbytočne ma začne bolieť hlava a proste stupne mi tlak treba mi to. Už niekedy, keď vidím, že to niečo také, hej, tak už radšej prepnem na niečo iné, že by som si nejaký dobrý film pozrela, radšej takto, jak, jak sa rozčilovať a aj tak tomu nepomôžem v žiadnom prípade. Ja som sa pána Kuciaka pýtala, že či to pre ňoho bude uľava, keď ten dom vo Veľkej mači sa zbúra a vznikne tam na tom mieste pamätník. Ako to vnímate vy? Páči sa vám ten návrh? Videli ste ho? Ja som ho videla len takto na internete. Osobne ja som tam nebola, lebo tam chodili Joško Kuciak a aj môj syn, čo vtedy to riešili. Takže osobne som to tak nevidela, taký veľký nákres vo veľkom tore, v takom malom. No tu je také, mne, pre mňa sa to zdá až príliš moderné, hej, na na mňa. No ale tak uh, oni tam majú tie svoje dôvody, že prečo to tak urobili, čo to vlastne obsahuje alebo naznačuje. Občas sa tam zastavíte ešte vo veľké mači? Áno. Áno, aj teraz tri týždne dozadu som tam bola, lebo predtým, kým sa to stalo, tak oni proste nemá ich hej, doslova mrzli, mali im ohrievať a ja som im dala plynový kotol. No a teraz, keď sa ide bure, tak som bola po ten kotol. No aj keď ideme na súda, alebo takto keď celkovo mám cestu na západ aj zo súdu, keď ideme, tak vždy s tam sa zastavíme, zasvietíme, posvietíme sviečky, pomodlíme sa a takto, hej. Po tej vražde vlastne sa rozbehlo vyšetrovanie mnohých kaos. Veríte, že sa ich podarí napokon na dovyšetrovať? aj tie, o ktorých písal Janko, ale aj tie, ktoré vlastne vyplávali na povrch po ich smrti. Po tom všetkom, čo sa teraz tu tejto spoločnosti deje, a pán Žilinka, paragraf 363, a opozícia, bojím sa, že nie, že opozícia stihne sa vrátiť dňa späť a všetci naši, akože naši ľudia, ktorí akože v nepravom boli ubližené, jak Fico to veľakrát tvrdí, že ešte s im štát bude dávať očkodné. Vidíte aspoň v niečom nejakú nádej? Čím by som povedala, že vidím nádej, aby sa všetci ľudia skonsolidovali, lebo to už nie je len o nás, o našich rodinách, o Martinke, ale je to o každom jednom z nás. Aj keď pôjdu ku voľbám, ale tak celkovo, nech si vždy myslia na svoje dieťa, na svoje vnúčata. Alebo aj tí mladí, ktorí ešte len, možno hej, poviem 18-20 roční, ktorí ešte ani nerozmýšľajú tak hlboko a ďaleko, ale nech si raz myslia, že tu budú museli v tej krajine žiť, alebo keď už nie žiť, že pôjdu preč, ako mnoho iných, ale raz tu sa budú museli vrátiť, vrátiť ale budú sa chcieť vrátiť, alebo tu budú mať rodinu, rodičov, takže by nemuseli tu prísť s hanbou a s ľutosťou. Hovorí Zlatica Kušnerová, ja ďakujem, že ste prišli. Ja ďakujem za pozvanie.